Ahojte, pozdravujem vás. Predtým, než sa vrhneme na prvú tému, ktorá bude, že rýchla denná a nočná rutina, pri ktorej nebudem 30 minút v kúpeľni, to je požiadavka od vás, tak vás chcem poprosiť o jednu vec. Ak chcete, aby vám videá neuchádzali, tak určite dajte sledovať podľa toho, kde vidíte toto video. A nech dostávate všetky informácie na čas a nech nezmeškáte žiaden super tip. No a teraz už poďme spolu na tú rýchlu dennú a nočnú rutinu, pre ktorej nebudem 30 minút v kúpeľni. Takže veľmi dôležité je rýchla rutinka, používať odličovač očí, určite 1000%. Základom vlastne pri rýchlej rutine je mať efektívne produkty, ktoré jednoducho fungujú multifunkčne, myslím, že robia veľa vecí na pleti. Pretože ak vy skrátite svoju rutinu a tá vaša pleť nedostane to, čo potrebuje, vy síce budete možno 2 minúty v kúpeľni, ale ak tá koža nedostane to, čo potrebuje, tak za 5 rokov alebo do budúcna jej nedávate žiaden poriadny materiál a potom dojde k tomu, že proste vám padne koža, že vám padne toto tu, že vám padne to tu a zrazu človek ostarne, pretože proste tak to je. Takže kto má, že ten jede a preto vždy pamätajte aj na to, že keď už mám teda málo času, chcem používať vysoko efektívne produkty, aby tá koža dostala maximum výživy, aby s tými produktami dokázala pekne pracovať. Mne sa stalo častokrát, že klientky si dali pauzu od toho, čo som im nastavila, začali používať čokoľvek iné a ešte ťahali s účinkov z mojich produktov, ktoré som im nastavila, 0,5 až 3/4 roka. To je halus. A zrazu sa ich pleť dostala do toho istého stavu, jak bola predtým, než používali veci odo mňa. Čiže ja vždy hovorím aj mojim klientkám z letík, účinky z týchto produktov týždňujeme do hĺbky, do pokožky. Ešte pleť na nich fičí 0,5 až 3/4 roka a potom to uvidíš. A to je to, čo sa deje inak vo všetkom, nie aj v návykoch, aké máme, že veľakrát, keď si poviem, tak jedenkrát to teda neumiem, jedenkrát sa neodličím, potom človek zlenivie, normálne prestane si dávať pozor na niektoré veci a normálne akože má doma plnú skrinku kozmetiky, ale ju nepoužíva, lebo sa mi nechce. Aj tu už začína mindset a tu už začína proste rozhodnutie o tom, že halo, tak keď už som si ťa kúpila, tak ťa budem používať, nie? A väčšinou, keď klientky už prídu ku mne, tak vedia, že áno, chcem, som rozhodnutá a jednoducho, keď už si to kúpim, tak to budem používať. Poďme na to. Takže kvalitný odličovač očí. Tento tu je dvojfázový, vyhral ocenenie od Asociácie vizažistov stylistov Českej republiky. Len priložíte, to sme si už minulý, myslím, kde si ukazovali v nejakom videu, ťuk, dáte dole, šup, rýchlovečka, nebudete mať pandie oči, nič, perfektná vec, odporúčam. Hoď ktorý produkt, ktorý vás teraz zaujme, chcete ho mať doma, v prípade záujmu píšte, šup, odošleme paketkou, ako len treba, kuriérom a už budete pekne mazať tváričku. A teraz vám rozdelím tú rutinu rozdielila som to na 3 časti, to znamená pre pleť, ktorá je do 20 rokov, pleť, ktorá už je od 23, alebo ak je veľmi zhumplovaná a neporiadne staraná, kľudne aj od 20, bude taká ďalšia rutinka. A poslednú rutinku, ktorú si ukážeme, je taká riadna, taká ňuňu, vypínacia, úžasná, liftingová, ale nemusíte na liftingové veci nemusíte používať, až keď máte, ja neviem koľko, veľa rokov. Slovo veľa nechcem použiť, ale elegantne rokov. Proste použite ju vtedy, kedy cítite, že už je ako halo, že máte veľmi stresujúce obdobie a jednoducho potrebujete dať do pleti niečo fajnovúčke. Jo? Takže poďme na to. Pleť do 20, áno, alebo extra citlivá pleť, ale to nebudeme teraz riešiť, lebo to nastavujem úplne inak. Čiže pleť do 20, inak ak toto počúva niekto, kto hľada darček, kto hľadáte darček pre svoju dcéru alebo netierku, ja neviem, vnúčku, kohokoľvek, geniálna sada, píšte, sú v nádherných krabiciach, nádherné darčekové veci. Takže rutinka, keď to je 20 do 20, aj tie sa musia o seba starať, udržovať tú pleť, aby bola krásna, aby si to udržala do maxima možného veku, pretože jak tú pleť naučíte, taká bude. Takže extrémne jemné čistítko, krásne dá preč aj make-up, nečistoty pod más, ráno a večer, veľmi jednoduché. Pílineček používame 3-krát do týždňa, tento tu konkrétne.
Sú rôzne varianty, ako ho používať, to vám vždy dám, to know-how a miešačky a recepty a masážky, to všetko dostávate každá na mieru k zakúpeným produktom u mňa. No, potom máme toner, ten sa používa každé ráno, každý večer, takže to bude taký základný trojkrok, áno, a krémiček ráno a večer. Čiže čistenie, tonik, krém, ráno a večer, samozrejme potom už môže ísť make-up, ktorý my radíme ako starostlivosť o pleť, nie ako dekoratívu, lebo si urobíte film na tvár, alebo niekomu funguje, že si nechá tento stierkovať, že namiesto make-upu, ak nechce používať make-up. Takže toto bola mladá pleť. Očistenie pleti odličovačom, prosím, oči nie micelárnou vodou. OK, to si zapamätajte, budete mi ďakovať raz. Že to tak budete robiť, lebo micelárka vám proste strašne vysuší očné okolie. Dobre, poďme ďalej. Ak sme už vekovka 23+, alebo veľmi zhumplovaná koža, ktorá proste 20 hýri, alebo robí nasmeny, zafajčené prostredie, krupierka, ja neviem čo, tak už dáme niečo lepšie. Točíme to inak, až to nerozptýluje. Takže dáme setík, minimálny základ, samozrejme odličovač, o tom sa nebavíme, ale čistenie turbo. Odjak živa už robím túto profesiu, 20 rokov som vyštudovaná IT girl na Ekonomickej univerzite. Robila som SAP konzultanta, čo je veľmi podobné ku kozmetike, že sa smejeme všetci. Som taký umelecký typ, ale toto ma chytilo za srdce. A odjak živa, ak som to robila, ženy chcú niečo rýchle a efektné. A toto čistenie je efektné, pretože robíš 4 veci, ale nejde to na úkor kvality. Nie je to, že no dobre, tak teraz odflakneme niečo. Nie. Toto čistítko je úplne super v tom, že perfektne hydratuje kožu. Ukážem, čo myslím. Myslím, že to kedy si už ukazovali, ale opakovanie matka múdrosti. Perfektne hydratuje kožu. To znamená, že ošetruje už v prvom kroku. Veľa ľudí fláka prvý krok. Že no, to teba takéto čistenie, to má byť iba nejaký ten saponát. Nie. Proste tu už ten prvý krok u nás hydratuje kožu, čo znamená, že koža nebude taká suchá, nebudú také viditeľné vrásky. Zároveň robí prevenciu proti vráskom. Zároveň prejasňuje pleť, zároveň pleti dodáva vitamíny, zároveň dáva dole podmaz nečistoty a aj make-up, nanáša sa všade okrem očí a zároveň sa môže použiť aj ako maska, na to vám dám špeciálne inštrukcie. Obsahuje zapozdrený resveratrol, guličky a taký jemné okrúhle guličky peelingu, ale možno na tú jednu ďubku ich máte 3-4. Takže je vhodný aj na citlivé plete a krásne vám tú kožu zmäkčí, je vyhladená, proste znovu zrodená. Skúšali sme to s jednou dievčinkou na takej seanse. Jej koža bola prejasnená po prvom použití. Akože tohto. Čiže niekedy len toto je minimálny základ. Čiže keby už ošidíme ostatné kroky, že to skováme, že no dobre, nedám to, tak 2 kroky, to máte jak zubná pasta, zubná kefka, absolútne minimum. Akože minimum. Keď už aspoň zubná kefka, pasta, tak aspoň, hej, čistiť. Ale to nie je len také čistenie. Tu máte akoby 4 produkty v jednom a krém zase 2 v jednom. Čiže je na ráno aj na večer jeden krém. Antioxidačný, má v sebe veľa aminokyselín. To je bomba, čo je v ňom. Nenormálne je hebký, vyhladzujúci, lahučky na tú pleť. Proste ženy ho milujú, kočky ho milujú, ľahko sa nanáša, výborne sa rozotiera. A hlavne, keď si ho aj natrete, proste to není tak, že teraz sa natrem, 3 minúty mi urobí efekt a potom nič. Je proste hydratačný, ale pekne hĺbkovo. Hej, má veľa vitamínov, takisto prejasňuje, takže toto je absolútne minimálny základ. 2 kroky a keď niekto chce upgrade, to znamená, že úplne, že nedá si iba, že no ja nechcem iba minimum, nechcem iba zubná pasta, zubná kefka, ale chcem aj nejakú medzizubnú, neviem čo, zubný gélik, tak už tam pridajme krásne séra. Bodyguardov, nočného, denného bodyguarda, kde vlastne chránime pleť SPF-kom 30, zároveň ešte aj hydratujeme, robíme tam ochranný štít a večer regenerujeme a napravame poškodenia, stimulujeme tvorbu kolagénu, elastínu a zabraňujeme tomu, nech tam nejako extra sa rozbehne nejaký ten proces, že to bude padať dole vodou. Všetko. Takže toto je rutínka pre 23+.
Alebo kľudne aj 20, keď sú zhumplované tie plete a neporiadne sa o ne kočky starajú. No a teraz vám dám aspoň takú minimálnu rutinku liftujúcu, ktorá nemusí byť ale že od 50. Proste to nie, kľudne od 30 môže byť, babi, pretože tie veci sú ozaj bombastické, proste je tam denný, nočný krém, čistiaca pena, ale všetko sú to tak efektívne produkty, že sú hĺbkovo hydratačné, rastlinné kmeňové bunky, oproti tej predchádzajúcej sady viacej obnovujúce. Čiže zase to je len základná rutina. Aj keby dám len toto, že vyčistím a nakrémujem, to znamená jeden krok ráno, jeden krok večer, čiže dokopy 3 veci, ale keby môžem, je k tomu ešte bombastické liftingové sérum. To je macka veľká. A k ním ešte tieto dve. Možno sa vám predĺží starostlivosť o 10 sekúnd, lebo tam namiešate ešte 2 vrstvy, ale ten efekt je fantastikus, akože bomboš. Takže vyčistím, ľahučka úžasná pena, dám si nočný so zapozdreným retinolom, absolútna pecka, vyhľadzuje, liftovačka, bombastická, toto krásne ide hore. A plus k tomu, keby sa dalo to sérum, to už závisí od veľa faktorov, kedy to dodávame. A potom je samozrejme denný krém, ktorý už má ochranný faktor 30, krásne vyživuje tú pokožku. A je to extrémne jednoduché a účinné. Proste je to ucelená sada, ktorá nádherne regeneruje tú kožu, kde vidíte ten efekt, že to používate. Proste baví vás to používať, lebo vidíte, že keď zlemraviete a flákate sa so svojou pleťou, no tak to pôjde dole vodou, to je jak so všetkým ostatným. Čiže tá vaša pleť tiež potrebuje fokus. A tej starostlivosti není nejako akože veľa a očný krém. To je všetko. Pre niekoho, kto používa iba voda a mydlo, tak začíname aspoň 2 krokmi čistenie a krém. A už aspoň ten jedno sérum. Nech sa tam vocpe, nech robíme aj v tej druhej vrstve tej kože. A už len na tomto jednom urobíte také pokroky na pleti, že budete nadšené, že vás to proste bude baviť používať. Poviete si, a ešte chcem viac, a ešte chcem, či kam by ešte tá moja pleť mohla ísť, ešte kam by sme ju mohli vyliftovať a potom vám prídu tie komplimenty a ľudia sa pýtajú, že wow, že čo s sebou robíš, bola si niečo dať pichnúť, nie, len som zmenila kozmetiku, používam niečo, čo na mňa konečne funguje. A veľakrát z tohto sa vznikne, dievčatá, že nakoniec sa kočky ku mne pridajú, chápete? Z mojich úžasných klientiek sa stanú dievčance, ktoré sa pridajú ku nám do úžasného týmu. My sa voláme Miracles. A proste to tam milujú. Lebo môžu ísť hlbšie, zaujíma ich kozmetika, zaujíma ich dozvedieť sa o svojej pleti, zaujíma ich viac sa naučiť o líčeniu. A samozrejme tam majú tie informácie, tam sa naučia všetko. Takže tak som neplánovane zakončila tento vstup, ale to je vlastne tá rýchla rutinka. Čiže v podstate, keby okolo toho nerozprávam, asi to nanášate, zhruba moja rutina trvá 5 minút, ráno a večer, a to dávam asi 5 krokov. Čiže šup, dať, nech to tam pekne fičí a jednoducho už ráno, už len potom na to ten make-up a je to. A človek má zo seba aj dobrý pocit, že si našiel aspoň 5 minút na seba, že v tej kúpelke môžete navnímať tú svoju pleť. A ja sa vždy som rada, vlastne keď klientkám, či už nahrám to video, alebo keď sa vidíme osobne, tak jej vysvetlím, ako si tú tvár masírovať, ako postupovať, čo si pri tom hovorí, na čo sa vizualizovať, proste, že zapojíme všetky zmysly, zapojíme hlavu, zapojíme pocit, všetko proste, aby sme maximalizovali efekt týchto produktov, aby ste boli spokojné a hlavne, aby ste si našli na seba čas, v tej kúpelke. A ja sa potom smejem, lebo mi píšu, vieš, ako čas na teba myslím, keď si ten krém dávam. Lebo proste sa vám nedá na mňa nemysleť, lebo už vám to tak prirovnávam k všemočnému, aby som chcela, lebo chcem, aby ste to používali. Lebo keď to používate, tak to má efekt. A keď to používate pravidelne, tak to má peckový efekt. Takže všetko dneska odo mňa. V prípade záujmu o nastavenie starostlivosti pre vás, ak neviete, jak sa o seba starať, ak neviete, jak sa líčiť, už ste z toho úplne už neveríte, že vám niečo zafunguje,
ale poviete si, možno by som u nej niečo skúsila, tak som tu pre vás, napíšte mi, ok? Budem sa na vás tešiť.